Vinčím na ten nový rok, že by ste boli zdraví vašu celú rodinu. Vaše pokojnejšie Pana Boha. Lásku pýtam, že by ste boli také zdravé, jak Trifečanský chlíp. Pochváľ Ježiš Kristus. Na veky. Ty keby jasná hviezda, z neba vyšvítila, keby Panenka Maria syna porodila, keby Panenka Maria syna porodila, a ako porodila, dušu mne pošpívala, aj môj synačku, moja rádi spala, aj môj synačku, moja rádi spala. A počekajte, mamko, ty na to dlho teko, keď ťa pôjdem až do raja, po vašo perenko, keď ťa pôjdem až do raja, po vašo perenko. To dojsť? Nie, poštár nie. Dneška šveto, poštáre nechodza, poštára mi nešpívajte. Svatu. Na vašim stole svete želení, dajte nám pôsko do kešení, kus do ovečky, že by ste mali šupné zimečky. Tam toho nevidno. Ešte furt 3 struny, to ste ešte nedokupili? Toto je bas. Aha, tamto basa. C-dur, C-čko. I majoran, zelený majoran. I majoran, zelený majoran. I šavadovia, komoročko dali. I šavadovia, komoročko dali. Co to za šalatovia? Dávaj takú ostru. Ostru dajakú. Ideme. Čekaj. Želem, ta coši, moslim? Nie takú. Šumnú dajakú. Nie. Jak na nový rok še špíva, takú zašpívajce. Také vešele, nie? Však vešele, da však nový rok. Hej, idu, Jak? Kostar? I ani się mi nie zdziwało, co mi życie powiedziało. I ani się mi nie zdziwało, co mi życie powiedziało. A powiedziało, że mnie se, że ja chodzę ku niebiesce. A powiedziało, że mnie że ja chodzę ku niebiesce. Ani się mi nie zdziwało, co mi życie powiedziało. I ani się mi nie zdziwało, co mi życie powiedziało. A powiedziało, że mnie chce, że ja chodzę ku niebiesce. Powiedziało, że mnie chce, że ja chodzę ku niebiesce. Gitaristu nevidno, bo slunko. No co tušky, jak? Dobre? A ty jak? Výborne.
Basy. Ešte dáme jednu. Nie už. Vypije sa daco? Nie, nechcem. Hej, to tak, co to za? Nie. Teraz sme pili. Bazrega, no. I včera šíjed, i dneška šíjed, a i vypiť môžeš dneška. Nie. Dneška nepijeme. Dneška, co? Kríza. Kríza? Svetová kríza? Ja nie. Môžete vystupovať. Kde ideš vystupovať? To do zoologické berú. Aha, že ja myšľal do Blazinca. A že te berú do Blazinca, že budeš tam prvý, to ten. Hráce pre zoologickú záhradu, hej? Takže dnes všetko? New York. Ukončenie? Hej. Či zahajenie? To je jedno, rób co chceš.